Slováci. Fúka, fúka. Aj mne fúka, to je dobré. Fúka. Na papučka fúka. Vetráš si ich? Komu som možno ja? Ona mi to zatvára ešte. Cuky. Môj cuky. Ďau. Prosím ťa, budem kamerovať celý čas. V momente, ak vytiahnem kameru, začneš byť kľudnejšia. Za to nelotovať. Ona je v treťom kope, ale... Šip, šip, šibe? Čo mám zase zavrieť? Trošku sa kroť. Už. Nezaškrt tú mamu. Nezaškrt mamu a sestričku. Si besný pes. Aha, už ideme, už ťa hlásia. Košky berie, zle deti berie. No len kvôli koškár neplatí. Bobo, Bobo ide. Tam je. Tam je. Videla som ho. To je to Bobo. No zatiaľ nemá, by ťa nevidel, ale už čuš. Už sa neblázni. To je to Bobo. To je také strašné. To je ten, čo býval u nás v hruške. U nás býva. V tej... No, už ideme. No. Bobo ide. Tak. Ideme domov, tak sa vykúpame. A ja tam budem dlhšie ako ty. A tvoj otec dokopy.